Bolo to výborné, super. Aj deti boli veľmi, veľmi milé. Ale Veľká Bukovinka to všetko neslo. Tak mne sa to veľmi páčilo. Ja myslím, že teraz už asimilácia je natoľko veľká, že musíme niečo robiť. A ešte tá kultúra, tance, spev, to ešte máme. A ešte gastronómiu. A to myslím, že to musíme zachovať. Aby videli ľudia, že tu žijú v Maďarsku Slováci a tí Slováci čo vedia, akí ľudia sú a čo robia v krajine, prečo je to dôležité pre každého, že tá národnosť, naša národnosť môže tu tak žiť ako doma, nie tak ako v niektorých krajinách. Dlhé roky sme nemali nikoho. A teraz tým, že máme svojho povodcu aspoň, s tým máme možnosť na to, aby sme tie naše problémy sa dostali k takým ľuďom vedúcim Maďarska, aby videli a vedeli o tom, že v čom nám môžu pomôcť.